Si prečítate o študentskom rádiu Tlis, maďarskom festivale Volt, čo si o malom meste Prievidza, ale aj o tom, ako sa na Prievickom námestí mrzlo. Prečítate si aj o tom, že modrá hodina nie je žiadna oslava Viagry a zlatá hodina nie je iba pre bohatých, ale že je to zaužívaný efekt pre fotografov a aj o hnutí za krajšiu Bratislavu Pressburg Embassy. Dobre sú, tie čerešne, ani tak kôstky by tam nemuseli byť, ale ako inak paráda, také sladučké. A ak si chcete vyoddychnúť pri sladúčkom čítaní magazínu Áno, tak v ňom nájdete článok o článok o meste Paríž, napríklad aj rozhovor s kapelou Interpol, ktorá sa tento rok objaví na piešťanskom festivale Great, tiež poviedku o nevidiacich ľuďoch a článok o čarovných bábikách, ktoré nevidiacim ľuďom vracajú zrak. Čaká vás aj článok o headlinerovi festivalu Žakovic Open. A ak si nebudete chcieť len čítať, ak budete si chcieť konečne oddychnúť a stretnúť sa s nami naživo, doniesiem samozrejme aj čerešne, tak prídite 4.5. do Trnavy, do Art klubu, kde sa predstavíme a môžeme sa konečne porozprávať. Ahojte priatelia, 9. mája vychádza nové číslo.